Na naše obrazovky sa vracia seriál Za sklom. Príbeh dvoch elitných policajtov Maxa a Nora. Už v prvých dvoch sériách si mnohí diváci hovorili, že toto nie je úplne vymyslené, že to sa predsa v tejto krajine deje. No a tretia séria nás už vôbec nenechá na pochybách. Maxo a Noro budú vyšetrovať vraždu investigatívneho novinára a jeho priateľky. V štúdiu Jan Koleník, herec, predstaviteľ Nora. Pekný deň. Dobrý deň. No, musím sa opýtať na takú vec. Tá jednotka a dvojka, tam sme si vždy hovorili, že však to nie je úplne tak. Je to trochu prifarbené a tá realita na Slovensku nie je taká divoká, ale pri trojke ja mám trochu obavy. No, trojka je už veľmi konkrétna. A ono to ako keby vychádza aj z reakcie divákov, ktorí začali v dvojke už hovoriť o tom, že vidíme v tom seriáli stav našej krajiny, zrazu tam poznávame tie postavy z tých najvyšších miest politických, takže možno to je aj na objednávku diváka, že dej sa začal krútiť práve okolo tohto. Vyhodili sme zbytočné akčné scény, je tam skôr psychológia, ale je tam veľká analogia na našu spoločensko-politickú situáciu. Nakoniec sa nemusíme, akože, nemusíme okolo toho chodiť. Hej. Je to vražda investigatívneho novinára, jeho priateľky, je to príliš živý prípad. Nebali ste sa ísť do toho, lebo každý deň sa objavujú nové informácie, spoločnosť je do istej miery rozdelená. Točili ste vôbec niekedy niečo tak horúce, tak aktuálne? Nie. Mám predtým obrovský rešpekt. Stále musím ale zdôrazniť, že my sme interpreti. My sme herci, ktorí hrajú svoje postavy. Dostali sme scenáre, ale zhodou okolností som scenarista Romana Olekšáka stretol raz v meste, kde mi nadšený hovoril, že ako im to vychádza, ako zbierajú informácie, aj ktoré poznáme z médií, aj mali svoje zdroje určite. Ale tam ďaleko my, herci, až nejdeme. Ten scenár bol vo vývoji, napríklad menili sa scény tým, ako sme sa každý deň dozvedali nové a nové informácie z toho reálneho vyšetrovania? Myslím, že áno. Pokiaľ si pamätám, prešiel scenár viacerými úpravami, ale aj z toho hľadiska, aby to nebolo tak veľmi konkrétne. Vražda novinára je jedna dejová línia, taká, ktorá sa dotýka veľmi reality, ale je tam aj veľmi silná fiktívna dejová linka. Aj my sme v podstate fiktívni policajti, niektorí naozaj pracujú na tom prípade. Tých reálnych poznáte? Stretli ste sa niekedy? Za sklom začal s predobrazom reálnych policajtov, ale nikdy sme sa s nimi nestretli. Máme o nich informácie, to bola inšpirácia, ale musím povedať aj, že žiaľ, pretože by sa nám to možno lepšie hralo s nejakou skúsenosťou osobne. Hovorili ste, že stále treba mať na pamäti to, že ste herec, že hráte to, čo máte napísané, ale takáto postava dá sa hrať bez občianskeho postoja? Nedá. Ja si myslím, že každý z hercov, ktorý hrá v tomto seriáli, už aj nejakého predstaviteľa toho politického života, myslím si, že keby nemal na to svoj súkromný, osobný, veľmi vyhranený názor, tak by sa mu to hralo zle. Je tam Maroš Kramár, je tam Jožo Vajda, sú to herci, ktorí tie roli hrajú úžasne. Diváci to, myslím, dešifrujú, aj keď sa nevolajú menami, ktorými sa volajú v skutočnosti. A ja si myslím, že všetci, ktorí sme ten seriál nakrúcali, stojíme na správnej strane a vieme, o čom hráme, aký máme na to názor. To reálne vyšetrovanie je v nejakom bode, ukončilo sa. Čakáme teraz na to, či príde spravodlivý trest. V tej trojke sa dočkáme trestu? Nemohli sme si dovoliť, ja teraz rozprávam za scenáristov, necítim sa až tak veľmi kompetentný, ale pokiaľ viem, nemohli si dovoliť. No, to mi povedzte, vyriešiť. Či Noro chytí tých lumpov. Nie, nechytí, to môžem prezradiť. My si nemôžeme dovoliť tento prípad vyriešiť. Naozaj je to ešte veľmi živá a citlivá vec, musíme brať ohľad na aktuálnu situáciu, musíme brať ohľad na príbuzných. Tá vražda je veľmi citlivá vec, takže je to veľmi silná inšpirácia, ponúkame obraz stavu našej krajiny, ale v seriáli sa to nevyrieši. Už jednotka a dvojka bola hrozne demotivujúca, keď si človek povedal, že v tejto krajine žije, po tejto trojke čo urobíme, spláchneme sa. Je to vec, ktorá ľudí frustruje, ale ja si myslím, že keď mám aj ja nejaký pocit frustrácie alebo beznádeje ako občan, tak sa mi dobre hrá aj policajt, ktorý má rovnaký životný alebo profesijný pocit, ktorý má zviazané ruky, ktorý dostáva neustále príkazy, že toto vyšetrovať nemôžete, toto nerobte, podajte o tom inú informáciu. Je to podobný pocit aj mňa ako herca, aj ako
tej postavy, lepšie sa to hrá. Ten váš Noro, ako sa vyvíja? Lebo na začiatku to bol veľký sympatiák, v dvojke sme ho všetci znenávideli. Do veľkej časti teraz si ho obľúbime, alebo to bude taká... Ja som veľmi šťastný. Nie ste čierno-bieli. Nie som, to sú veľmi dobré postavy. Nemám rád otázky, či hrám radšej negatívne alebo pozitívne postavy. Tie nejednoznačnejšie postavy sú najvďačnejšie. Každý z nás má v sebe démonov, každý z nás na sebe možno aj nejakú morálnu kontrolku. Ale Noro je tak nejednoznačný. Nechcem hovoriť, ako skončí, lebo to bude veľké prekvapenie opäť. A som rád, že ním tak scenaristi lavírujú. Zaujímavé je to, vy ste na začiatku povedali, že máme sa pripraviť na menej akcie a viac možno tých výrazových akčných scén. Nechýbajú vám? Vy ste známy populárny tým, že viete, v úvodzovkách hovorím, kaskaderčiť na tom pľaci? Baví ma to ako chalana, alebo teda muža, viem si predstaviť výcvik bitiek, viem si predstaviť výcvik so zbraňami, ale ja si myslím, a dobre pre ten seriál, že sa to udržalo v úrovni vzťahov, psychológie, ktorá môže byť rovnako akčná ako rozbijanie aut alebo potoky krvi. Možno sa to aj ťažšie hrá, rozmýšľam, keď máte všetko zahrať očami a nie pesťami. Určite, je to o mnoho väčšia herecká výzva, tam vám už nič nepomôže, iba nejaké vnútorné nasadenie a vedomosť o tom, čo hrám. Pri jednotke a dvojke všetci herci si vždy veľmi pochvalovali vlastne štáb realizačný, že to nie je taká tá rýchlokvaska, že je na všetko čas. Pokračovalo to aj pri tej trojke, lebo myslím, že časti bude viac, čiže viac nakrúcacích dní. Áno, áno, nakrúcalo sa to celé leto, aj viac. A toto sú seriály, ktoré sa točia filmovou technológiou. Vieme, pre mňa ako pre herca je najdôležité, že viem o tom popremýšľať, že nie som hodený do vody a iba povedz ten text. Ale že je tam čas ešte za režisérom prísť a s nejakou inšpiráciou sa s ním podebatiť, prekonzultovať, či to môže byť, nemôže byť. Títo režiséri veľmi málo povedia hercovi, nepomôžu im. Častejšie herca kritizujú, ako chvália, ale podľa mňa je to dobré. Nakoniec to uvidíme na televíznych obrazovkách. Pokiaľ viem, aj pre vás to bude prekvapenie. Takisto ste ešte nevideli zostrihanú žiadnu časť. Nie, keď si spomínam, ja som to čítal niekedy v máji, tie časti. Takže pre mňa, ja si to pozriem teraz na novo a bude to pre mňa nový príbeh. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu štúdiu. Tešíme sa na nové časti Za sklom. Tak, ja som